Well, you know, we were traveling yesterday. Keďže sme včera len pricestovali z Francúzska, tak sme boli dosť unavené, ale vedeli sme, aj sme si hovorili v polčase, že sme oveľa lepší tým ako naše superky, takže sme vedeli, že to musíme otočiť. A ako starý nováčik som sa snažila pomôcť, ako som mohla. Tie kľúčové momenty toho stretnutia, ktoré podľa mňa prišli po zmene strán v druhom polčase, predovšetkým mimoriadnym zagresívnením výkonu domáceho tímu. Yeah, definitely. Tiež si to myslím, o prvom polčase už by sme sa ani nemuseli baviť. V druhom polčase sme zagresívnili obranu, z čoho pramenili aj rýchle protiútoky a vyrovnali sme a potom sme to otočili. Get ahead. Tá streľba, ktorá nás trápila v tom prvom zápase druhého kola play-off vo francúzskom Basketlandes, sa nejakým spôsobom preniesla aj do toho prvého polčasu, čiže našli sme ten recept, ako dávať body a ako vlastne eliminovať to manko z toho prvého zápasu Eurocupu. Stále vo vianočnom čase je to také zvláštne, lebo stále len trénujeme tú streľbu, nie je to ten zápas. Takisto aj vo Francúzsku bola tam výborná atmosféra, veľmi ťažko sa tam hralo, takže aj tá streľba nebola dobrá, ale už teraz vlastne už po druhom zápase, po Vianociach už je to lepšie a už sa nachádzame v tej streľbe. Pomôže toto víťazstvo nad Bejrutom družstvu aj po tej psychickej stránke pred tou štvrtkovou odvetou Európskeho pohára, pretože v nej bude treba zlikvidovať 14-bodové manko. Bude to stále lepšie a lepšie, môžeme sa od toho odraziť od našej obrany a dúfam, že vo štvrtok sa nám podarí to dotiahnuť do úspešného konca. Thursday will be really tough, but we have another game tomorrow and then, you know, we're just ready to play Thursday and see if we can, you know, get them back. Čas je samozrejme kľúčová veličina aj pre Helenu, pretože musí sa zžiť síce so staronovým kolektívom, ale prakticky s novými spoluhráčkami, ako sa zatiaľ cíti v Košiciach tých doslova do písmena pár dní. Určite je to pre mňa super, že som sa vrátila. Poznám tu vlastne trénerov, poznám tu Anku, Barču a Žiro, takže dievčatá sú veľmi, veľmi milé ku mne, čiže je to veľmi, cítim sa veľmi dobre. Zápasy proti Bejrutu zaznamenala Helena Sverisdottir veľmi dôležitú, z môjho pohľadu veľmi dôležitú trojku. Je možné, že by si ešte zo pár dôležitých nechala aj na ten štvrtok proti Basketlandes? Ja dúfam, že som si niečo nechala aj na štvrtok, pretože vo Francúzsku sme mali hroznú streľbu, 2 z 20 asi, takže ja dúfam, že som si niečo nechala aj na ten ďalší zápas.